doma dať, budeš ťukať doma do piči zadarmo. Adam mal taký plán, že má business plán. Že chce urobiť kasíno nejaké, že jeho fitku. Dáš si pred tréningovkou a ideš ťukať. Kde si skrachoval vo fitku? Čau, Šimon. Ahoj, Palo. Zima tu je, sneh. Tu moknem a mám celé vlasy mokré, budem vyzerať ako koko do piče. Prišli sme s chalanmi, uvidíte ich dneska na videu, idú súťažiť, že potom si k nim niečo bližšie povieme a ideme sa pozrieť dovnútra. Ideme to ukázať, čo je v nás. Tešíš sa, Andrej? Čože? Tešíš sa? Tover. 222 gramov tuku som včera držal. To málo, ne? To málo. Koľko si nemal za celé 2 mesiace? Nikdy, ja som bol najviac, čo som bol v svojom živote si to nejak možno 160 max za deň. Fakt akože. Čo to obsahovalo? Arašidové masielko 300 gramov, 70 gramov kokosový olej roztopený a do toho 50 gramov domáceho jadového džemu. To zmiešal z také emulzie, vyzerá to ako keby si to vygrcal, to zjedol znova to vygrcal, vysral to znova zmiešal. A som do chodničky, ráno som to vytiaľ, zistil som, že to je také, že zlomil tom lyžičku, tak som to nechal vonku. A potom som k tomu zažral iba 3 balenia rýžakov. Potom som bol na Pozingu večer s Myšom a tak, chilloval som. Predstav nám svoje vybavenie. Takže môj dnešný loadout je toto celkom dobré. Toto zjevem naraz, toto je tak 30 gramov soli. Rašidovko. Trocha čipsov, si dajú ostatní. Trocha hrozná, na chuť. Tabletky. Nejaké to jablko po súťaži. Chová s cukrom, ja to pije, ale tak dostal som nakazané. Tuto domáci džemos, jahodový, takže ten si ideme rovnať dať. S tou solou. A poďme na nástrek. Poďme sa nastrekať, cigánske farby. Toto hodinky dole, ne? Všetci. A čo hovoríš o dievčatá? To znamená akože... Nepozeral som sa na ňo momentálne. A čo ty máš kedy nastrek? Už sa mám mať. No aj to v piči. Nemám lyžičku, takže som jak za kokota. Budeš za kokota. Nech sa nepovie. Si dám dole gaťky. Budem teraz sa len z holub cyklo spomenovať pred babami. Už sme sa mali 36 minút striekať. Už sme mali mať permanentné opálenie, ale nevyšlo. Každopádne cesta ubehla celkom v pohode. Myšo sme kecali celý čas. Naši spolupáchatelia spali na striedačku. Raz, dva. Musel som. Nedalo sa to vydržať, kámo. Najkrajšie na súťaži je toto. Cukrovačka, proste konečne človek si dá niečo sladké, bez toho, aby sa omedzoval. Fajný burgerík si dáme. Nech si doprajú, teraz môžu, už si trpeli dosť. Ty poriadne to tam dajú, neboj sa. Môžem? Jasné. Strelí. Týchto chalanov tu vezme, nikto nepozná, tak Martin, ten ma oslovil pred viac menej, dajme tomu, rokom. Prišiel za mnou tučný, vyžratý, že on chce súťažiť a hovorím, no piči, no. Tak ale aspoň rok tomu dáme, akože rok tomu potrebujeme dať a chlap schudol dobrých 20 kg a musím uznať, že celú prípravu ani necekol. Nepovedal ani jedno slovo, že by bol unavený, že by sa mu nechcelo, až na to, že mu nechutí rýžová kaša, ale inak pohode. Pálo, to je vlastne tiež nováčik, obaja majú dneska prvú súťaž, že si to idú vyskúšať a človek nikdy nevie, ako dopadnú na prvej súťaži, no verím, že dopadnú čo najlepšie, hej. Ja sa teším s nimi, nech si to užijú, o tom to je. A hlavne ľudia to majú robiť aj pre seba, že chcú sami sebe niečo dokázať, že vyrysoval som sa, dokázal som sa zaprieť, dokázal som urobiť niečo, čo by normálne človek neurobil, takže už len kvôli tomuto klobúk dole, hej. Vytrpeť si tú dietu, vytrpeť to kardio, takže každý, kto súťaží, to je jedno, či má horšiu, lepšiu formu, proste pred každým klobúk dole, hej. Všetci sme jedna veľká rodina a všetci robíme to isté, takže treba sa aj podporovať. Mne nechýba ani takto sladké ako tá voda. Ja to mám úplne naopak. Hej, ja skôr tú vodu. Ja by som žral. Ja nemám problémy. Naučil som sa nežrať a problém bolo žrať. Hej.
Ja tiež mám problém žrať, akože veľa. Ale že by to zo mňa zliezlo dole, to sa nedá povedať, vieš, no, ono to je alchymia. Jesť treba správne a aj no vieš ako, mohlo to byť aj lepšie. Bude. Stále ešte to len prvá súťaž a ešte oboch čakajú dve súťaže s tým, že tam je ešte minimálne dobrý mesiac čas na to sa zlepšiť a časujeme viac menej tú formu aj tak na tú poslednú súťaž, ktorá bude v Bratislave 3. mája. Tam je viac ako mesiac čas, takže verím, že tá forma ešte potom dograduje, hej. Niemci sú staršie ako ty podľa mňa. Môže byť. Ty máš desinu, nie? Tak to lepšiu desinu. Akurát. A počkaj, tak skúsim úplne kokotinu druhú nohu, tá nie je lepšia? Tá má je lepšia. Máš aj vypruškovanú stenu, začína sa puškovať. No lenže to mám naopak. Pre mňa je to prirodzenejšie takto, hej, touto stranou. No a tak, toto. Toto drž a už tie nohy sú lepšie, ešte pušti toto, začnem. No. Áno, dobrý deň. Počúvaj, nejde mi internet. Za čo ja platím ty geňo vyjebané skurvete? Tak jak môže byť toto odpočinková póza, keď to zaujímavé. No to nie je odpočinok, to je základný postoj, ale Základný postoj. vyzerá taký, že... Ale stojí, hej? Ale nerob extenziu, že... No to, ale kým to chrbtom. Chrbtom, hej. Konca, no. A teraz už len pustíš ruky, no. Tak. To piči, jebanej. Čo si urobil? Tá voda sa pustila v sprche. Budem vyzerať ako koko do piče. No tak to sa nevidel. Automaticky? Hej. A prečo si bol v sprche? Neviem. A ešte si aj plavky zasral, no. Môže si ho musíš oprať. Ideme to urobiť, to sa A rozmlčí. neosprchujem sa? Čo? Nie, to sa opraví. Nemôžeš rozprchovať čas. Požičaš mi boxer. To je lepšie. No tak toto by som ti neveril, že od farby, keby toto mi hodíš na flašku, akože... Čakaj potom na nástroj, že si to dojebal. Ja mám takto. Ježiš, to sa zachúveš. Jaj, kurva. Takže čaute, tu je Rado, nachádzame sa v Starej Ľubovni. Som tu s Tiborom, so svojím klientom, ktorý má svoju prvú súťaž, čiže prvú súťažnú sezónu v kategórii Classic Physique. Tibor navážil niečo pod 98 kg čistej svalovej hmoty, takže ide si to užiť na stage. Čipsáre? Používame teraz braňové finty. Však málo sú stále. Tak to bude popičovka takzvaná. Dôchodcovský sen. Tak ti vyštípe pery, kámoš, kope ti to zobere pery. Počúvaj, ja som to chutnal. Ja som to isté robil babám, keď boli na súťaži, na jeseň. Počúvaj, ja som si dal takýto čip smalý, skrúčilo jak fakt. Robík brácha by si to nasypal do úst iba. A ticho? Ešte trošku, ešte. Sázor? Ne, kámo, ty vidíš, ne? Keby si zožere ten chips, kámo, tak chtěl vidět oblička jedna je druhá. Ale pičo. Už mi jebe hubu. Keby ti nebu? Alright. To je cooperation. Šulino mi povedal. Find it. A love that feels so perfect. I can't even word it. Yeah, you make me lift up from the ground. I believe that we are more. All the world is looking for. Show them all we got it. Never look back, never let go. I don't need to look no further. You are the one I'm certain. Only one that I'll be holding.
when you're loving me, it goes like. Look no further, look no further. Look no further, it goes like. Look no further, look no further. Look no further, it goes like. Čo je, Bore, hej? Jaká zastáva, do piče? Dobre? Mluvila? Po piči. Ešte, že som to nenatáčal, ale... Jak si to užil? Po piči, ja sa teším ako kokot. Som uver. Môže vyúc? To bude zabíjak. Bude dobre. Aj keď ide prvýkrát medzi chlapov a rovno do openky, ale forma je parádna. Veľmi som spokojný. Číslo máš na sebe? A kde je? Šat. Máme kľúč. Bez čísla na stage by bolo fajn. Hej no. It's like a glitch I can't control. Someone's fucking with my dough. Kind of voodoo shit, you know. You know, you won't find me tongue-tied. No witness on my side. Harmonies when I cry. A ja sa idem napúkovať. Už má len nastriekať. Pôjdem si dať exibičku. Budem tam pred pódium za rozhodcami. Budem ti ukazovať, keď dačo, alebo budem kričať, hej? Nedali ťa tam do top 6. Hej, to som počul, aj čítal. Hej. Someone's fucking with my door. Kind of voodoo shit, you know. But you won't find me tongue-tied. No witness on my side. Harmonies when I cry.
Brácho, bolo to jako fakt. Ale nepostupujem. Teraz to naopakujem, nech sa páči. 4. miesto, na 3. mieste Andrej Švarc, Veška Kitmax námestovo. Strieborný post, 2. miesto, obsadil Bravo, 2. miesto, striebro obsadil Matej Šoša, EPCSK, lebo víťazom tejto kategórie je Andrej Švarc, Veška Kitmax námestovo. Gratulujeme! Názor? Tomu sa hovorí pouziť do piči. Názor? Masaker. Čo je, More? Povedz mi k tomu niečo. Neviem nič povedať. Dobre, do piče, toto sme chceli. Presne toto chceme my. Dobre, dožili sme sa toho, ty vole, máme to tam. Aďové splnené, prvé miesto je tam a po piči. Dal do toho všetko, takže chlape, si to dokázal. Po piči. Tenhle kluk bude lepší, než si umíme představit. Nemám piči nejaké prvé miesto, hej, mne to je jedno, ale že on vie povedať, že je spokojný s výkonom, tak to je pre mňa viac ako nejaké prvé miesto. Že je tréner spokojný. Hej, nejde o výsledok, ide o to, ako čo tá cesta k tomu výsledku viedla, tak o tu ide. Takže som rád, že ho mám a som rád, že aký tréner je. Poďme sa najebať, poď rýchlo, poď. Vieš, ak on pozuje? Ako na fotku víťaza. Motherfucker, kopanec, koleno, hlavička, pivo, corgoň, vlastne. Pivo Corgoň. Dobre. Vieš, som ovplyvnený, som na východe, tak do mňa ide, vieš, takéto píčovi. Tak to je šariš. Takže nechcem nikoho akože uražiť nejakého východňara, ale ja fakt pivo nepijem. Ja neviem, ja nejakú piči, ale viem, že sa z toho robí sranda, že je corgoň v plastie. Je taká močka. Ale domácu si dáš. Domácu mám rád. Raz za 2 roky. Tak často pijem. Takže dnes. Ne, kámo. Minulý rok som sa najebal z 2 deci vína. Tak dal. Bol som na šrot z 2 deci vína. A na Míšovej oslave? Ja som bol na jakej oslave? Toľko k tomu, by som povedal. Viem, že som akože mal tam plány, ale čo už dialo? Duch ví, v tom duchu. Som ťa rozjebal. Rozjebal si ju. Ne, čo tam je napísané? Kokot, čaptavý mast. Tak. To tam je napísané. Šimon, dáme nejaké šampáň a najebeme sa z toho. Toto vypijeme, plné domácej. Ja som pripravený. No ty vieme, lebo ty si teraz do vlastne národnej pôde, teraz tu nasávaš ten plyn, dym. Ja už som v tom, kamoško. Kámo, teba to posilňuje. Môže byť? Čo to máš, Michal? Detské halušky a kuracie soce s rýžou. Potrebuje dať najskôr detskú porciu a potom sa rozjem. Rozťaháš, ale... Ja chcem Monster si dať, som sa rozhodol. Ja by som si dal. Dáme pumpu. Máš tu? Pumpu? Chcel som zobrať. Je takú pumpu. Tak preto je takú, hej. Nie, čo sa skrýva ako turistický. Gabo má čo? Kľudne. Malú kofolku. Tomu ver. Najlepšie. 16-ročné gains, proste.